Dobrý deň, ja som Táňa Lorencová a som šťastná, že s takýmito ľuďmi môžem pracovať v rehabilitačnom ústave v Kladruboch. Môj príspevok je o skupinovej psychoterapii spinálnych pacientov, je príspevkom kazuistickým. Určite nemá za účel prinášať nejaké brilantné kryštalické poznatky, pretože nemá ani nárok. Chce skôr vytvoriť diskusiu a pôdu pre podnety, pre spoločné rozhovory o tom, či skupinová psychoterapia môže spinálnym pacientom niečo priniesť, o tom, akým spôsobom by mala byť podaná, o tom, čo pre nich môže znamenať. Tak. Obracenie. Ako už Aristoteles vravel, človek je tvorom spoločenským, od narodenia fungujeme v skupinách. Počíname primárnou skupinou ako našou rodinou, postupne prechádzame cez skupiny našich priateľov, kamarátov, spolužiakov, kolegov. Celý život sme členmi nejakých skupín. Skupina nám tak dáva silu. Silu pri našich ťažkých chvíľach, v ťažkých momentoch našich životov. Môže nám byť podporou a môžeme sa v nej konfrontovať s ostatnými ľuďmi, môžeme konfrontovať svoje názory, môžeme sa otvoriť rôznym pohľadom na život, na svet a môžeme zdieľať, čo je veľmi, veľmi potrebné pre nielen spinálnych, ale napríklad aj onkologických pacientov, nakoľko zdieľanie znižuje úzkosť a úzkosť napomáha úzdravé liečbe, skvalitňuje imunitný systém, teda znižovanie úzkosti. Takisto dostávame spätnú väzbu na svoje správanie, získavame spätnú väzbu na svoje názory. Skupina nás dokáže uzemniť, dať nás späť do reality. A v neposlednom rade pre pacientov, ako sú pacienti spinálni, sa zrazu ľudia dostanú do spoločnosti ľudí, ktorí im rozumejú, ktorí si prechádzajú podobnými skúsenosťami, podobnými zážitkami, ktorí vedia, o čom ten klient rozpráva. Jeden z mojich klientov spinálnych sa k spinálnej skupine vyjadril nasledovne. Skupina musí dát člověku cestu, která sice může mít výmoly, překážky, zákoutí či různý povrch. Nemusí být ani osvětlná, ale měla by vždy směřovat k cíli. Cílom našej skupiny bolo to, aby človek po spinálnom poranení, ktorý zrazu mení svoju pozíciu, svoju rolu v pôvodných sociálnych skupinách, môže sa cítiť zrazu menej cenný, naozaj tam dochádza k zmenám. Častokrát nezastáva už svoje pôvodné postavenie. Takže cieľom našej spinálnej skupiny bolo, aby sa tento človek necítil ako také škaredé káčatko, ale aby zrazu znovu dostal taký ten labutí pocit do života. Aby pocítil silu svojich krídel a krásu seba samého. Druhým hlavným cieľom bolo to, aby tento človek prišiel na to, že skupina naozaj môže pomôcť. Môže pomôcť pri organizácii života, môže dať nejaké hlavné ciele, hlavné linky, na ktorých základy, na ktorých potom môže stavať. Môže mu dať podnety, ktoré opäť štruktúrujú jeho život. Spinálna skupina prebehla na jeseň roku 2012. Bol to teda len jeden beh pozostávajúci z 10 sedení. Napriek tomu, že pôvodne to mala byť skupina uzavretá, klienti prichádzali, odchádzali. Mali sme však 4 stabilných klientov, venovali sme sa im 2 psychológovia, takže sme boli tak 2 na 2 zhruba. A skupina bola spravená kognitívne-behaviorálnym prístupom, ktorý bol cielený na zvládanie stresu. Za to ďakujeme Parapleťu pri našom spoločnom stretnutí, ktorí nás inšpirovali literatúrou. Literatúra bola teda
Coping Effectively with Spinal Cord Injury od Paula Kennedyho a prechádzali sme edukatívne, behaviorálne nasledujúcimi témami. Začali sme tým, že sme čo to povedali o strese, čo stres znamená, ako sa stres prejavuje, aký je rozdiel medzi chronickým a akútnym stresom a čo prináša do nášho života. Naučili sme ľudí tento stres ohodnotiť jeho závažnosť, ohodnotiť jeho riziká, ktoré prináša a základné stratégie zvládania. Tie základné stratégie zvládania následne boli rozdelené na dve hlavné skupiny, a to na, tak povediať, racionálne zvládanie problémov, riešenie problémov a potom takže na problém zamerané riešenie, kedy si to odkrokujeme, vlastne čo je problém, vymyslíme čo najviac riešení. Potom sme ich učili zvládať emócie. Keď už nemôžeme vyriešiť nejaký problém, tak si aspoň môžeme spraviť pekné chvíle. Tak toto povedzme, učili sme ich nazerať na svoje stereotypy v myslení negatívne, ktorými si častokrát prinášajú zlú náladu, pokles, anxietu. Takisto sme im vysvetlili rozdiel medzi adaptívnym a maladaptívnym copingom a v neposlednej rade sme zdôraznili podstatu sociálnej podpory. Každé sedenie malo rovnakú štruktúru. Začali sme niečo o teoretickom základe, vysvetlili sme nejaké teórie súvisiace s danou témou. Ďalej sme hovorili, sme ľudí naučili praktické techniky, ako daný problém zvládať. Napríklad pri tom riešení problémov sme vyvinuli čo najviac možných riešení alebo možných akýchkoľvek riešení. Učili sme ich ohodnotiť, čo je realistické, čo je menej realistické a čo je najvhodnejšie. Zapájali sme ich tak, že dávali vlastné príklady zo svojho života, naozaj sa zrkadlili, dávali si námietky jeden na druhého. Snažili sme sa tie princípy aplikovať priamo do ich životov. A v neposlednej rade, aby na nás nezabudli, že sa stretávame o týždeň, dostávali vždy domáce úlohy, kde si opätovne precvičovali princípy, ktoré sme sa naučili. Takže naozaj štrukturované klasicky podľa kognitívno-behaviorálnej terapie. Takéto nastavenie skupiny so sebou prináša veľkú otázku pri výbere klientov, pretože nemali by sme asi síce hovoriť, že optimálny, neoptimálny klient. V každom prípade z tých 4 bol jeden veľmi optimálny, jeden vôbec nie. Optimálny klient by som povedala, že je takého zemitého charakteru, racionálny, ktorý je motivovaný na prácu, je motivovaný odhalovať procesy vo svojej psychike. Chce sa dozvedieť o sebe viac a dokáže aj na emócie nahliadať racionálnou cestou, čo z takej tej jungovskej typológie by to boli ľudia zameraní alebo s najviac vyvinutým myslením, z takej tej teórie živlov naozaj zemití ľudia a logicky s minimálne priemernou až nadpriemernou a teda priemernou a vyššou inteligenciou. Kontraindikovaný klient je teda presne opačný, alebo teda k optimálnemu ešte poviem, mali sme tam pána, ktorý sa psychiatricky predtým liečil, uvedomoval si, čo mu psychoterapia dáva a naozaj bol motivovaný na tie sedenia, chodil, spolupracoval, pamätal si veci. Videli sme, kde ho to až posunulo. Kontraindikovaný klient je klient buď po kraniotraume, ktorá zasiahla kognitívne funkcie, alebo človek s podpriemernou inteligenciou, ktorý nie úplne chápe, čo mu tam chceme vysvetliť, čo ho chceme naučiť, čo s ním chceme zdieľať. Presne sme tam mali pána zo zlého sociálneho prostredia celoživotne, ktorý bol alkoholikom, ktorý bol podpriemerne inteligentný a vlastne tá skupina mu dávala možnosť získať trošku pozornosti, trošku ako keby starostlivosti a lásky a to, že bol vždycky mimo témy, že ani raz neodpovedal ako k veci na otázku,
hold, naozaj takýto klient pre budúcnosť by tam asi nemal čo robiť. Tak a vravela som, že tento príspevok má byť príspevkom otvárajúcim diskusiu. Naozaj by som tú diskusiu otvorila rada, pretože skupinová psychoterapia pri spinálnych pacientoch mi príde zmysluplná a potrebná. Na druhú stranu, neviem, ako sú na tom vaši klienti, naši klienti sa do toho príliš nehrnú, skôr sa človek cíti, že ich znásilňuje a keď po tomto behu som rozdala nejaké dotazníkové šetrenie, pretože tento beh mi naozaj neprišiel takéto pravé ořechové, čo by pre tých spinálnych klientov sa hodilo, takže som sa chcela dozvedieť, čo by im vyhovovalo, o čom by sa chceli baviť, akou formou. Tak tá návratnosť dotazníkov bola minimálna a ešte aj z tých navrátených vlastne všetky okrem jedného boli záporné. A preto, milí páni kolegovia, dámy, kolegyne, chcela by som sa vás spýtať, tomu už po prednáške v kuluároch, ako týchto klientov namotivovať, ako im naozaj marketingovo predať to, že nedostanú nálepku, že sú psycho, že potrebujú psychológa, že to nie je pre nich len zabitý čas, ktorý už môžu stráviť v posteli. Totižto spinálnych klientov vnímam ako ľudí, nie všetkých samozrejme, ale veľa z nich sa po procedúrách zavrie do izieb a sú sociálne izolovaní, nevychádzajú a tá skupina, ten kontakt ich naozaj dokáže dobiť, niektorých z nich. Takže ako predať to, že by to pre nich mohlo byť dobré? Akými témami by sa mohli naplniť sedenia? Pretože tieto témy pre tých klientov, pre toho optimálneho klienta, optimálni klienti to robia vlastne prirodzene a samostatne a tam si len utvrdia na tých sedeniach, že vlastne to tak robia a je to v poriadku. A akým prístupom? Toto bol kognitívne-behaviorálny, neviem, psychodynamickým alebo len nejakým ako rogeriánskym, frankliánskym, neviem. Tak, to je všetko odo mňa. Vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Tu sú zdroje od Paula Kennedyho, samozrejme klasika naša, pán Kratochvíl, Francúz Anzie. A keby ste chceli diskutovať, veľmi, veľmi budem vďačná za podnety, pretože chcela by som to rozbehnúť a nejako sa mi už veľmi dlho nedarí. Ďakujem.